o 6:30 ráno, takže konečne jetlag sa nám trochu posúva. Sme práve v Chinatown, ideme na kávu. Roman ide vyskúšať niečo, čo sa volá pyrogy, čiže niečo ako pyrohy plnené mesom, ale vyzerá to skôr ako bagetka plnená mesom. Aké to je? Bageta s kuracím mesom. Nič extra. Nič ako v lietadle. Čo hovoríš na Boston Cream Dunkin Donuts? Veľmi dobré. Fakt? Veľmi sladké, ale veľmi dobré. A to je nejaký krém vnútri? Áno, v strede je krém a hore je čokoláda. Podľa mňa nič moc, ale Romanovi to nehovoríte. Osobne zatiaľ, čo som vyskúšala sladké veci, tak mi to príde, že sú také dobré, alebo ľuďom chutia preto, lebo sú fakt, že strašne sladké, ale čo týka nejakých tých chutí, alebo dochutenia, tak mi to neprišlo nejaké veľmi ochutené. A jediné, čo mi chutilo zatiaľ bolo, keď som bola v tom kafe Panini vo West Village, tak tam mali fakt dobrý croissant s čokoládou a mandlami. A to bolo naozaj super dochutené, ale inak toto mi príde fakt, že obyčajná šiška, ale je to strašne sladké a práve preto to tým ľuďom chutí, lebo je to proste sladké. My práve prechádzame, už je tu ukrajinská štvrť na East Village. Už tu majú, normálne na mape je napísané, že Ukrainian City, či town, čo to? Mám tu z toho taký pocit, že je to tiež taká oblasť Little Business Owners, čiže že to je také malé obchodíky takých výrobcov rôznych, ktorí si robia handmade výrobky a svoje vlastné veci, takže je to taká zaujímavá štvrť, ale neľúbi sa mi to, vyzerá to ako West Village, ktorá bola West Village pred 30 rokmi a teraz už je stará, taká ošúchaná a zastaraná. Roman si tu už chodí ako lokálny. Tak nič, vytasil mobil a ide fotiť, tak nič, pokazil to. A teraz ideme do takého book club, čo je vlastne bar, kde robia kávu a drinky a zároveň je to knihkupectvo, takže si môžete objednať niečo na pitie a čítať si tam, pozerať si tam knihy alebo sa nejakú kopiu potom čítať. Podľa mňa je taký, že nie je zrovna najkrajší, ale asi taký najreálnejší New York podľa mňa. Že nie je to všetko také pekné, luxusné ako vo West Village. A žijú tu takí obyčajnejší ľudia, až trošku slabšie sociálne skupiny by som povedala. Tu je asi niečo ako naše klasické paneláky. Nezávislých a sú tu skôr lokálni a takmer žiadni turisti, takže celkom taká autentická časť New Yorku. Sú tu kaviarne s dobrými floristami, sú tu knihkupectvá, kde robia kávy aj drinky podľa toho, na čo máte chuť. Je tu veľa psíkov. Ja si myslím, že ideálna štvrť, kam by som sa presťahovala. Majú všetko, čo potrebujem.
NHL zápas a ja idem do Macy's a do obchodov, možno do Bryant Parku, ak budem veľmi premotivovaná. Tak si to užij. Čau. A to bol posledný krát, čo som ho v živote videla. Zahltená a presídená dojmami. Toto všetko sú poschodie v Macy's, čo môžete nakupovať. Seriózne, na to, aby ste prešli Macy's, tak by ste potrebovali asi jeden celý deň mať na tie nákupy v tom obchodnom dome. Ja som absolútne netušila, že tam je toľko poschodí a toľko vecí. To je masaker.